Čaute ľudia, tu je Kastel a toto bude dlho očakávané video ako naľubovať trojku. V tomto videu vám ukážem to, čo som sa naučil za posledné 2 roky toho, čo to robím a môžete sa aj niečo priučiť. OK, takže na obrazovke vidíte veci, ktoré budeme potrebovať a to sú šrobováky, po prípade keď máte nejakú gunskocku, tak takýto šrobovák. Ďalej je tu loop a ja budem v tomto videu používať Traxxas 30K viskozitu a Marloop, ale doporučujem vám používať tento Traxxas namiesto klasického silikonového oleja, pretože je to o dosť lepšie a so silikonovým olejom toho neviem robiť toľko ako s tým Traxxasom. OK, takže prvým krokom je rozoberať celú kocku a vyčistiť ju. Takže takto len rozoberáte trojku a na to, aby bola veľmi dobrá, tak ju potrebujete totálne rozobrať, čiže aj všetky tie šroby a taktiež ju aj celú vyčistiť a umyť, pretože tam sa môže usadiť rôzny prah, vlasy, alebo najčastejšie sa tam usadzuje buď starý loop, alebo to, jak kockou točíte, tak ten plast sa vlastne brúsi a to tam všetko zostane. Čiže to ju dosť spomaluje a je teda dosť zlá potom. Takže takto si to rozoberete a teraz môžete tu robiť dvoma spôsobmi, ako ju umyť. Jeden je taký, že zoberete len normálne nejakú handeru a takto to očistíte. A ďalší troška zdĺhavejší je ten, že to dáte do vody, celé to umiete. Nemusíte sa nejako bať o nálepky, ale to je tiež dosť účinné a to by trebalo robiť s každou kockou asi tak raz za mesiac. Čiže ja teraz očistím všetky tie kúsky a potom sa k vám vrátim. OK, takže keď už máte rozoberať tú celú kocku a očistenú, tak teraz budete potrebovať len ten kríž. A teraz nás bude zaujímať to, že ho najprv totálne komplet celý rozobereme a potom naľubujeme, čiže si to robte aj vy a môžeme pokračovať. OK, takže keď už takto máte ten keriš rozoberatý, tak teraz zoberete ten svoj loop, teda pokiaľ máte takýto, ak nie, tak si ho bohužiaľ musíte kúpiť, ale proste s týmto to je robiť najlepšie, s tým silikonovým olejom by to nešlo urobiť. Takže teraz zoberete svoj tento centerpiece, keď mi to zaostrí, tak, a dáte ten loop tam dole a tak to robíte na všetkých 6. Ja vám to ukážem, takže zoberete ten svoj loop. Ups. Teraz tam trocha toho loopu dáte. Fakt len trocha. Rozotrete to tam. A môžete ísť na ďalšie, tak toto robíte na všetkých 6, ešte vám to ukážem na jednom. Zoberete loop a dáte tam asi toľko. Tak a takto to robíte na ďalších 4. OK, takže keď to už máte hotové na všetkých 6, tak teraz zoberete tú pružinku so šrobom a dáte trocha lúbu sem dole na ten šrob. Proste fakt len trocha, pretože už je dosť lúbu v tých centerpieceoch. A dáte tam trocha lúbu. A tak toto robíte zasa na všetkých 6. Takže to zoberete a dáte to sem.
A takto to robíte na všetkých 6, ukážem to ešte raz. Zaostri. Trocha lúbu. Teraz to tam dáte. OK, takže keď už to máte, tak už len zoberete ten kríž a dáte tam tie centerpiece. Zašrobujete to tam a ja to robím tak, že to tam zašrobujem, ale musíte mať všetky tie šroby zašrobované, tak isto, že žiadny nemôže byť viacej alebo menej, pretože potom tá kocka nebude dobrá a to je problém u veľa ľudí, že si na tom nedajú záležať, ale ja áno, čiže tak. Takže to nejako takto budete šrobovať a na každej strane tam necháte takú istú medzeru. Čo ja viem, ja tam nechám asi takúto. Keď to zaostrí. Come on. No zaostrí. Asi nejakú takúto medzeru tam nechám, pretože je to guanlong a ten je dobrý, keď je takto utiahnutý. Takže to robím na všetkých 6 stranách. Keď to máte, tak s tým krížom začnete takto točiť, aby sa tam ten loop trocha rozhýbal. Čiže s tým budete takto točiť a on sa to bude postupne zrýchlovať. Môžete to robiť na každej strane. A už teraz sa to dosť zrýchluje. A teraz, čo už potrebujete len urobiť, je kocku zostaviť, čiže si zoberete všetky svoje kúsky kocky a začnete ju skladať. Takže čo ja viem, ja si to takto rozdelím na biele a žlté. Takže si to môžete takto rozdeliť na 3 skupinky, na biele, žlté a tie ostatné. Takže ja už tu mám jednu hranu červenú, takže teraz tam idem dať zelenú, teraz ide naproti modrá a tu ide oranžová. Teraz sa takto otočím a vkladám tam už len rohy na správne miesto. A teraz zoberete tieto, raz, dva a dáte tam len takto 3, aby ste toto jedno tam nemali. A teraz zoberete, čo ja viem, túto hranu, teraz sem dáte roh, ďalšiu hranu, ďalší roh, a takto pokračujete, až pokiaľ nebudete mať vložiť len takto 4 kusky. A teraz tá hrana, čo má ísť sem, to je modro-červená, tak ju zoberete a otočíte ju takto naopak. Zoberete loop. Teraz, aby ste to videli. Tak a teraz zoberete loop a dáte to tuto takto na tú lineu. A trocha je tam dole. Tak to vidíte koľko. Ešte trocha tam môžem dať. Takže asi toľko to loopu. A teraz to zoberete
a dáte to tam takto naopak. A teraz zoberete roh, čo ide doprava alebo doľava, ja zoberiem ten, čo ide doprava a dám tuto na tú dolnú časť trochalúbu a trocha aj sem. Takže asi toľko lúbu. Teraz to tam už len jednoducho dáte. Ups, naopak. Teraz to tam len dáte. A teraz začnete točiť kockou a poviete, že čo ste tu robili, ale nebojte sa, to sa zlepší. Pretože ten loop sa ešte tam musí dostať na všetky tie kocky, takže s tým budete takto náhodne to proste budete náhodne miešať, robíte čo ja viem, zo pár zložení, aby sa tam ten loop dostal, netrvá to moc dlho. Ja už to podľa mňa aj mám. Takže ešte, a pokiaľ sa vám nepáčia vaše tension, tak ich môžete zmeniť, pretože máte na každej strane také isté. Teda pokiaľ ste to tak robili. A tento Guanlong je dosť utiahnutý, čiže ja sa s tým teraz ešte chvíľku pohrám, aby mal corner cutting 45 stupňov, pretože teraz je dosť utiahnutý. A potom sa vám ozvem. Takže teraz, keď ste sa s tým trocha pohrali a páči sa vám to viacej ako predtým tie tension, tak vlastne už je len potreba na to dať center cupy. Takže dáte, čo ja viem, biely, oproti tomu žltý, zelený, oproti tomu modrý, oranžová ide sem a červená ide sem. A teraz to len zložíte. A ja som mal dve zlé hrany. Takže to len takto jednoducho opravím. A teraz už je v pohode. O dosť lepšie ako vtedy, o dosť rýchlejší. Lepší corner cutting, nelokuje sa tak, o dosť lepší feeling. A teraz ešte čo ja mám rád je, že zoberiem Marloop. To je takáto malá flaštička. Takže to zoberete a len dáte jednu kvapku, druhú, tretiu a štvrtú. A už máte svoju kocku, možno vám ten loop vyšiel hra na kocku ako keby, takže to trocha poutierate. A toto je vlastne moje tajomstvo, ako ja ľubujem kocky. A tento Guanlong je už o dosť lepší ako ten môj ďalší. A ešte jedna dôležitá vec, ktorú musíte urobiť, to je to, že musíte proste na tej kocke skladať. Pokiaľ na nej budete skladať, tak bude ešte o dosť rýchlejšia a o dosť lepšia. OK, takže to by bolo z tohto videa všetko. Jak vám to pomohlo, tak určite zanechajte like, pretože to pýtalo asi tak 5 ľudí odo mňa. A uvidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Čus.